Ahoj, ja vás dnes vítam u nového videa. A neuveríte, ale určite si sa aj názvu videa prečítali. Áno, je tu konečne nový hrdina. Jej meno je Orisa. Orisa. Konečne po tom mesiaci naťahovania od Blizzardu, posielania fotiek a toho rozhovoru, máme tú hrdinu, na ktorú sa čakalo... povieme tak 3 mesiace možno by som odhadoval. A dosť bol veľký hype na tohto hrdinu. Preto sme všetci radi, že už je konečne tu a vonku. Pretože je to všade zaspávané po celom internete. Á, nový champion, yes! No, ako by som ju opísal? Ja neviem, odkiaľ Effie zobrala takýto design championa. Alebo teda odkiaľ, lepšie povedané, Blizzard. Ako ich to napadlo. Je to robotický kentaur. A... tento robotický kentaur vyzerá celkom zaujímavé. Není to nič extra, ale zase myslím si, že to je zaujímavý hrdina. Dobre, tak začneme jej abilitami. Pasív, ten aj tak nikoho netrapí pomaly. Pasív som moc neriešil, ten som si moc nepozeral, ako funguje a tak ďalej. Takže ja prejdem rovno na autoataky. A predtým, než začnem s autoatakmi, tak by som opísal tohto čempiona ako kombináciu Reinhardta, Divi, Symmetry, Mercy. Takže je to taká zaujímavá kombinácia a každý z týchto hrdinov má niečo svoje. Prvým, to vlastne začneme tým autoatakmi, tým, čo strieľa, tým leftkickom, je vlastne ten divin prvok, ako diva strieľa. Ale s tým rozdielom je v nábojoch. Pretože no, keď strieľa diva, tak je to v tom crosshairi presne on time, ako na čas, nie je tam žiadny delay, proste neledia tie projekty, proste priamo strieľa na to, čo mierite. U Orisy je to ináč, je tam nejaký ten delay, trvá to, kým doletia vzduchom, je to niečo ako Mercy. Takže je dosť, na väčšiu vzdialenosť je dosť problém sa strafiť s tou Orisou. Trvá to, kým sa naučíte presne triafať, je to nový hrdina, takže určite bude treba trošku viacej skill, nie ako s Bešnom. Ďakujem Blizzard za takýto rework Bešna, viacej OP, nič viac OP som ešte nevidel, ďakujeme. A to je k inému videu. Pokračujme. Takže toto je taký zaujímavý autoatak. A myslím si, že to je veľmi pekný prvok do hry. Teraz tu máme Zairin prvok, kedy má niečo ako Graviton, ako ultina od Zairi. Je to, keď kliknete right click, tak vzduchom letí guľa, ktorá ako náhle ide v okolí nejakého enemy hrdinu, tak ho natiahne k sebe do toho miesta. A je to iba na nejakú chvíľu, ale určite, keď máte pri sebe, keď tam máte DPS-ka, alebo keď tam máte supportov, určite, hlavne tí, čo používajú AIM, ako Macri, Soldier, Anna, alebo Vido, určite ich to rozhodí, pretože mieriťa zrazu vás niekde odchýli a už nemáte... Nie ste fokusnutí na ten target a ako by ste mali byť. Je to veľmi zaujímavá schopnosť, pretože môže to urobiť pekné ultiny, nepotrebujete Zairu, ale dať ich dokopy a je to jednoduchšie možno zaučiť, alebo keď tak s kombináciou s Reinhardtom alebo s kýmkoľvek. Dobre, tak presunieme sa teraz k tým ďalším abilitám. Povieme si niečo o jej Ečku. Ečko je ten vlastne šil, ktorý postaví pred ňu. Není pri nej nakovaný, je to, by som povedal, ako Winstonov shield. Ale ďalšia vec je to, že je to iba nejaký 180 stupňov a je to fakt, není to obrovské, ale malé. Ten shield má nejakých 900 hiltov. A ďalšia výhoda je to, že
Miesto nohy funguje tak, že keď ho položí, až keď ho zničia, vtedy mu beží cooldown. U Orisi je to inač. Keď máte ho plesnutý, už vám beží cooldown, to znamená, že keď vám ten shield zničia, v ten moment môže Orisa dať ďalší shield. Je to veľmi pekná abilita a mne sa to strašne ľúbi. Ďalšou vecou je, že keď s kombináciou s Bastionom, teraz keď chcete ho nejako defendiť, tak pred ním stojí Reinhardt a zavádza mu vo výhľade, nevidíte nič, vidíte iba tú jeho veľkú riť a jeho polovičku shieldu. Pri týchto shieldoch stačí dáte pred na ten shield a funguje tako v pribete, keď on sám ho mal. Ako páči sa mi to konečne, že není Reinhardt main hrdina ako tank. Pretože keď je Reinhardt v enemy týme, vy ho musíte mať tiež, lebo nejako nevykantrujete. Teraz vykantrujete ho jednoducho, piknete Orisu a máte pokoj. Je to konečne niečo, konečne nejaká nová variabilita. Ďalej, čo by sme si povedali, je o jej left shifte. Je to jej, by som to povedal, je obrana. Jej main obrana voči ostatným, pretože keď má zapnutý ten left shift, tak je dostal 50% damage menej. Je to veľmi dobrá abilita, plus táto abilita má ešte trošku iné vlastnosti a to je to, že keď ju má zapnutú, je odolná voči akémukoľvek crowd control. To znamená, že na ňu môžete použiť stun. Nemôžete na ne, to znamená, že flash od McCreeho, nemôžete Earth Shadow od Reinhardta, to znamená jeho ultinu. Takisto keď je chytená do Gravatonu, tak môže, keď si dá left shift, zapne ho, môže kedykoľvek z neho vyjsť. Je to vlastne, nedrží nič. Voči Sleepu, voči Hooku, voči komukoľvek, voči Soundwave od Lucia, takže táto abilita je nová a priniesla nové veci do tejto hry. Takže mne sa tento hrdina veľmi páči, pretože zobralo rôzne prvky tých hrdinov a skopil ich dokopy Blizzard. Ďakujeme. Nejako Sombra je iba v jedinečných prípadoch sa môže použiť. Dobre, a teraz si konečne presunieme na jej ultinu. Jej ultina je Mercy a Symmetra dokopy. Položí takú malú turetku, by som povedal. Vyzerá to ako kolík. Alebo keď si dáva vlastne soldier tú vec na healovanie, tak presne to je to malé, čo pokladá. No a táto malá turetka zvyšuje damage všetkým okolo koho ona vidí. Nemá nejaký obmedzený range. Pokiaľ niekto na streche hore a tá tureta ho vidí, tak krásne mu zvyšuje damage. Neviem, koľko je to percentuálne, pretože myslím si, že ani v tej ultine sa to nepíše. Je to iba napísané, že zvyšuje damage. Zatiaľ to ešte sa testuje, ešte to nie je jasné. Takže ja si myslím, že toto je veľmi dobré na pri defovaní pointu. Alebo keď ste na pointe, pretože vy to ubraníte prakticky a point je väčšinou tak, že vidíte veľa miest, kde buď môžete sa postaviť a stále ste boostnutí. Takže táto abilita je veľmi dobrá, ale zase neviem, koľko má healtov, koľko vydrží tá turetka. To sa ešte musí otestovať a tak čoskoro sa to dozvieme. Takže ja si myslím, že tento hrdina priniesie úplne nové, niečo nové do Overwatchu, na čo sme už čakali dosť dlho, pretože tento rework Bastiona je fakt bestný. Ja ho volám teraz nie Bastion, ale Bestia, pretože v každej hre, v každej krytí sa tu napchá a fakt, pokiaľ hráte Bastiona versus Bastion, tak vyhrá tým, ktorý buď lepšie zaportuje Bastiona, alebo ten Bastion je samo sebe lepší ako ten druhý. Takže užívajte si ešte, kým tu máme Bastiona, za chvíľu príde Orisa a pri zmene Orisy už budú úplne nové hry. Takže
Určite, ak máte chuť, choďte si ju otestovať na PTR, ja to určite urobím, aby som si vyskúšal, ako sa s ňou hrá, a keď bude už online, tak reálne v hre, tak už budem aspoň vedieť, čo ako robiť. A ďalšia vec, aspoň zistite nejaké bugy a napíšete do Blizzardu proste, čo by ste ešte možno pridali, zmenili a tak ďalej. Takže napíšte do komentárov, čo si myslíte o novom hrdinovi, či ste radi, že tu konečne je niečo nové. A ak sa vám video páčilo, určite zanechajte like, keď si tu nový, tak sa pridaj ku mne na channel a uvidíme sa v ďalšom videu. Zatiaľ užívajte dňa. Čaute.